Dobrý deň, srdečne vás vítame na detskom letnom tábore Údolie Drahokamov. Dobré ráno, milí priatelia, kamaráti, ja vás srdečne vítam. Dnes sa nám oficiálne začína letný tábor, je 13. júla a dnes budeme jednotlivo zadeľovať oddely do údolí. Bude 7 údolí a verím, že budete skvelí. Ahoj. Prosíš, Dušanko? Áno? Dobre. Takže ahojte priatelia. Toto je náš 7. rok tábora, ktorý už teda robíme s deťmi z detských domovov. Momentálne máme 102 detí. Ja ako vedúci tábora, máme tu deti z rôznych kútov Slovenska. Je tu detský domov Hriňová, napríklad Nová Baňa, je tu Necpalí, Malacky, dokonca tu máme deti z Kremnice, zo Súpolkov samotným. A máme tu deti z detského domova, alebo teda deti z detského domova zo Závodskej Bystrice. No, prečo tento tábor vôbec robíme? Pretože nás to náplňa a snažíme sa tým deťom vytvoriť čo to najoptimálnejšie prostredie alebo vytvoriť im letný program, pretože si myslíme, teda aj moja vlastná skúsenosť, že som bol tiež istý čas v detskom domove a myslím si, že urobiť im niečo cez letné prázdniny, zabaviť sa, odreagovať všetky tie starosti, ktoré majú v detských domovoch, je úplne super a napadá nás to. Sme mladí animátori, ktorí to už robíme nejaký ten rok, máme bohaté skúsenosti a vyblázniť sa nejakým spôsobom, tak to nás veľmi teší. Ako sa máš? Povedz, ako sa máš. Dobre. Hej, ako sa voláš? Nino. Jak to poviete? Radi by sme sa chceli poďakovať našim dlhoročným podporovateľom, sponzorom, ktorí nás dlhé roky podporujú, pretože vieme, že bez ich pomoci by sme to určite nezvládli. Osobitne patrí veľké poďakovanie pánovi Polákovi, ktorý je splnomocnencom pre rómske menšiny Slovenskej republiky, ale aj firme Tesco, potom firma Nemák, Vysokej škole svätej Alžbety, pánovi profesorovi Krčmerimu a všetkým našim dlhoročným, ale dobrým priateľom, ktorí nás podporujú a veľmi si vážime vašu podporu. Chceme vám podať úprimné poďakovanie. Ďakujeme!